Môžeme ďalej? Jasne. Poďme, to nič. To len ten. Dobre, výborne. Vynikajúce. Môžeme ísť? Môžete ísť, áno. Som sám zvedavý. To už bola riadna šupa. Čo veď? To je neuveriteľné. Paráda. To je neuveriteľné. Tak je to. To znamená, možno zaplatiť certifikát. Tu je. Aha, ostalo to v tom. To je len plášť. Hej. Super, tu sa to pekne všetko rozbíra. To je krásne. No, tyko. Dobre. Veľmi dobre. Paráda. Dobre, super, ďakujem. Ešte budeme spievať?